a Božie veci. Preto, brato a sestro, Biblia, ako sa telesný človek nechápe veci ducha. Je mu to bláznovstvo. A preto ty a ja musíme si chrániť mysel. Veľakrát sa vieš, čo stáva kresťanom? Že služba, vedenie, chvály, uctievanie pre človeka, ktorý je telesný, je to bláznovstvo. Možno tu keď reka nábel, ty sú funkerem, ty neper, telesné veci. Vieš prečo? Lebo ideme viac do tela. Ty a ja musíme byť viacej duchu. A vieš, čo píše ďalej? Duchovný vie všetko rozsúdziť. Takže ty musíš všetko rozsúdziť. Čo vlastne je z nepriateľa, čo je z Boha. Vieš, táto služba nie je od satana. Táto služba je od Hospodina. Aby človek sa budoval pre ten deň, keď sa vráti Kristus.